Ahojte, dnes vás zoberiem na cestu po Severnej Afrike, ktorá sa píši miestami bohatými na históriu a kultúru. Najskôr pôjdeme k rieke Medžerda, prejdeme k pohoriu Atlas a na záver sa dostaneme k ostrovu Džerba. Rieka Medžerda. Rieka Medžerda preteká Alžírskom a Tuniskom, pramení v Tel Atlase a ústí do Tuniského zálivu Stredozemného mora, kde vytvára deltu. Dĺžka toku je 460 km a rozloha povodia 22 000 km². Na rieke sú vodné nádrže na zavlažovanie a zásobovanie vodou a preto je kľúčovou poľnohospodárskou oblasťou Tuniska. Názov Medžerda pochádza z arabčiny, no v rímskych časoch ju volali Bagradas. Po arabskom osídlení v 7. storočí dostala dnešné meno. Pohorie Atlas. Ďalej sa presúvame k pohoriu Atlas, ktoré sa tiahne cez Maroko, Alžírsko a Tunisko. S dĺžkou 2000 km a najvyšším vrchom Džabal Tubkal, ktorý sa týči do výšky 4165 metrov nad morom, je Atlas jedným z najvýznamnejších pohorí v Severnej Afrike. Člení sa na vonkajšie a vnútorné pásmo a stredný Atlas. Vonkajšie pásmo tvorí Ril a Mali alebo pobrežný Atlas, zatiaľ čo vnútorné pásmo tvorí Vysoký Atlas, Antiatlas a Veľký Atlas. Pohorie je známe nielen svojou geologickou krásou, ale aj mýtmi. V gréckej mytológii bol Atlas obor, ktorý sa spolu s ostatnými titánmi zbúril proti olympským bohom a po porážke bol odsúdený niesť na pleciach nebeskú klenbu, až skamenel, potom čo mu Perzeus ukázal hlavu zabitej medúzy. Touto mytológiou nebol inšpirovaný len názov pohoria Atlas, ale aj názov pre Atlantický oceán a bájny ostrov Atlantída. Ostrov Džerba. A nakoniec sa dostávame na ostrov Džerba, najväčší ostrov Severnej Afriky, ktorý je často označovaný ako perla Stredozemného mora. Džerba je známa svojou jedinečnou kultúrou a historickým dedičstvom, ktoré siahajú až do obdobia neolitu. Na ostrove žijú ľudia, ktorí hovoria po berbersky a v minulosti tu vládli rôzne civilizácie, ako napríklad Rimania, Gréci či Berberi. Džerba je dokonca zapísaná v zozname svetového dedičstva UNESCO. Džerba, svedectvo o zore z osídlenia ostrovného územia, a to pre svoje rozptýlené osídlenie, ktoré odráža harmonický vzťah medzi rôznymi komunitami, ktoré tu pokojne koexistovali po stáročia. Medzi najvýznamnejšie pamiatky patrí starodávna synagoga El Griba, ktorá je stredcom židovskej komunity ostrova. Dúfam, že sa vám táto cesta páčila a dozvedeli ste sa niečo nové, možno zaujímavé. Ďakujem za pozornosť a ahojte.